Hotové dievčatko, príbeh najskrinky. Život nie je také ľahké, ako iní myslia. Ja sa volám Najskrinka Styčová a toto je môj príbeh. Žila som vo lese s rodičou preto, lebo moja mama a ocko mysleli, že tam bude lepšie. Ale to, čo nás čakalo, bolo ešte horšie, ako sme to mysleli. Veľký národ roku 1997, deň 5. jana. Vo nemocniciach narodilo sa dve malé dievčatka. Moja mama a ocko tak rozhodli, že nás rozdelia od seba. Moja mama stavil sa so svojimi kamoškami, že sa premenia svoje deti. A tak sa aj stalo. Najprv premenili mňa. Ja sa premenila na svetomodré upírku a dostala som meno Najskrinka Styčová. Mňa zobrali rovno mame. Ale keď prišiel hrad na moju sestru, tak sa stalo niečo nečakajúce. Jedna sestrička ho chcela zobrať